Dnes sme sa vybrali na vlakové stanice a do vlakov zisťovať, či sa ľudia neboja vo večerných hodinách cestovať. Tak poďte s nami. Je prirodzené, že mám strach, lebo hoci kto môže nastúpiť, ale zároveň rozhodla som sa, že stále dám vedieť ľuďom, že som vo vlaku, mám zdieľanú polohu, kde sa nachádzam a stále s niekým komunikujem. Stretli ste sa niekedy s nejakou nepríjemnou situáciou? Zatiaľ nie, ale kamarátka sa stretla, že ju obťažoval nejaký postarší pán. Není to bohvie čo, by som povedala, aj tak tí ľudia tam, akože už sú takí pripitejší. Vzhľadom na to, že moc necestujem večer, tak sa nebojím, ale väčšinou cestujem s niekým, takže som s tým v pohode. V štúdiu vítam trénerku sebaobrany Bianku Urbanovskú. Tak skúsme sa vrátiť do tej situácie, ktorá sa stala vo vlaku, kde muž napadol s nožom ženu. Je možné sa v takejto situácii ubraniť vôbec, keď niekto má nôž? Tam myslím, že išlo presne o niečo, to bolo nečakané. Hej? A väčšinou v situáciách, pokiaľ ide o napadnutie, tak jediný človek, ktorý vie, čo sa stane, kedy sa stane, kde a ako, je presne ten človek, ktorý ide niekoho napadnúť. Čiže tak, aby sme ideálne predišli nejakému napadnutiu, to sa reálne nedá, pretože my nemôžeme chodiť po meste v pozore takto celý čas. Alebo vlastne v živote, to by museli byť v podstate doma sami, s nikým sa nekontaktovať. Ja sa len bojím zaspať, aby ma niekto neokradol, inak sa nebojím. Stretla si sa možno niekedy s nejakou nepríjemnou situáciou vo vlaku? Niekoľkokrát, keď sa ma cudzí muž dotýkal na kolene a musela som ho veľmi rýchlo akože odstrčiť, najskôr slovne, a potom som teda zavolala revizorku alebo revizora. Väčšina ľudí má problém, alebo je pre nich výzvou vôbec povedať, že viete čo, hladkáte ma za stehno, mne sa toto nepáči, ja vás nepoznám. Poďte preč, opustite ma. Veľa ľudí má problém v stresovej situácii aj komunikovať, a nie to ešte proste riešiť nôž. Braniť sa by sa mal naučiť podľa mňa každý. Možno, čo by som odkázala ľuďom, tak je, aby sa nebali za seba postaviť a aby vyhľadali pomoc, akú potrebujú, keď majú nejakú skúsenosť s násilím. Ak by ste sa vo vlakoch alebo na vlakových nástupištiach cítili v ohrození, tak kontaktujte políciu alebo vlakový personál. Pre viac informácií sleduj Startit Up.